Sobota 14. septembra patrila v Holíči významnej športovej udalosti. Konal sa tu už 27. ročník pretekov o veľkú cenu mesta. Súťaž bola v poradí tretím podujatím tohto ročného cyrilometodského maratónu, zaradeným do seriálu Grand Prix Záhoria a zároveň majstrovstvami Slovenska v cestnom behu Slovenského bežeckého spolku. Úlohy organizátorov sa i tentoraz hostili AK Junior a mesto Holíč, ktoré spolu so sponzormi preteky finančne podporilo. Aj tohtoročné podujatie sa tešilo mimoriadnemu záujmu. Na štart sa prišlo zapísať 339 pretekárov zo Slovenska a Českej republiky. Vysoká bola aj účasť v detských a žiackých kategóriách, ktorých súťažilo do vedna 128 atletických nádejí. S pozdravmi a povzbudzujúcimi slovami zavítal medzi pretekárov primátor, ktorý ako každoročne odštartoval veľkú cenu mesta výstrelom z pištole. A bol odštartovaný 27. ročník veľkej ceny mesta Holíč. Na trať dlhú 8895 metrov, vedúcej ku kostolu svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku, vybehlo 163 bežcov. Na skrátenej trati 4550 metrov bežalo spolu 19 žien a tiež mužov nad 70 rokov. Na trati dlhej 2275 metrov súperilo 20 pretekárov v kategórii dorastu a juniorov. V absolútnom poradí súťaže mužov obsadil tretiu priečku Peter Čudrnák z Kvetoslavova. Ako druhý sa umiestnil Marek Ondrovič z AC Malacky. Celkovým víťazom sa stal s časom 28.02 Martin Kučera z Brna, ktorý tak s výsledkom o pol minúty lepším obhájil minuloročný titul. Celkovou víťazkou v kategórii žien sa po tretíkrát v rade stala Irena Pospíšilová z AK Drnovice s dosiahnutým časom 35 minút a 5 sekúnd. Súťažiť prišlo aj 34 atlétov Holíča, ktorí mali zastúpenie v takmer všetkých kategóriách. Najúspešnejšími boli štvrtý v absolútnom poradí kategórie mužov Ján Matúš a celkovo šiestý Tomáš Skala. V súťaži žien sa najúspešnejšou holíčankou stala Mária Trisár, ktorá obsadila druhé miesto. Celkovú tretiu priečku vybojovala ďalšia domáca pretekárka Renáta Nosková, obidve v kategórii do 35 rokov. V rámci majstrovstie Slovenska v cestnom behu Slovenského bežeckého spolku sa Ján Matúš v kategórii mužov do 40 rokov umiestnil na peknej tretej priečke. Príjemne prekvapila Mária Trisár, ktorá vybojovala titul majsterky Slovenska. Renáta Nosková obsadila druhú priečku, obidve v kategórii do 40 rokov. Veľká radosť, určite je to veľký úspech, takže som šťastná, som rada, že sa to teda takto podarilo dnes. A o to viac si to cením, že to bolo teda v Holíči, takže v tom rodnom meste, takže v pohode. Po Margitu sa vlastne bežalo super, ale naspäť bol taký protivietor, tam bolo to cítiť, ale akože v pohode, dobre. Dá sa to. Na druhý rok by som chcela teda skúsiť celý ten seriál a v súčasnosti sa pripravujem na maratón, takže ten je pre mňa priorita číslo 1. Skvelé výsledky dosiahli aj ďalší dvaja atléti Holíča. Medzi juniorkami zvíťazila Simona Gorbatenková. Pavol Vendelin Riečický si vybojoval prvenstvo v kategórii dorastencov. No, hodnotím to veľmi dobre. Utekalo sa mi dobre. Počasie nám vyšlo a skúsim to zopakovať minuloročný titul. Mal si nejak špeciálne natrénované? Ani nie, trénoval som tak, ako som mal, čo v pláne bolo napísané podľa pána Roučku. No, utekal som z klubu s partnerom a skúsil som to s ním vydržať a išiel som s ním celú dobu, tak som to s ním vyhral. Chcel by som vyskúšať halové majstrovstvá Slovenska v Bratislave. Ty budú kedy? V decembri, na začiatku mesiaca. Svojimi výkonmi potešili aj dvaja mladí, talentovaní atléti Holíča, Bianka Šeniglová a Maximilián Dohnálek, ktorí vo svojich kategóriách obsadili druhé, respektíve tretie miesto. Máme za sebou 27. ročník veľkej ceny Holíča.
úspešne prebehol teda hlavný pretek, je to tretí pretek Cyrilometodského maratónu. Tento rok bola novinka, že trať približne kilometer a pol pred kostolíkom Margity Anchtotískej bol vlastne veľmi pekne upravený, čo môžem aj hodnotiť po rozhovoroch s pretekármi, tak sa im tá trať ako veľmi páčila a už sa teším, ako tá Gaštanová alej vlastne vyrastie a tí besti zasa budú mať určitý komfort v tom pretekaní. Všetci pretekári nám prišli úspešne do cieľa, nemali sme žiadne nejaké zranenie, takže to je tiež veľmi dobré. Chcel by som sa z tohto miesta poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na organizácii 27. ročníka Veľkej ceny mesta Holíč. No a samozrejme sponzorom, v prvom rade mesto Holíč a všetkým ostatným, ktorí nám finančne a vecne pomohli, aby sme mohli úspešne zorganizovať aj tento ročník. No a tešíme sa na budúci rok a som presvedčený, že aj to počasie, aké bolo dneska, že bude také aj na budúci rok. Tak, dostajme.